Futbalistom Spišskej Novej Vsi sa síce už skončila úspešná postupová sezóna, ale ich najmladší nasledovníci sú stále v plnej permanencii. Minulú sobotu sa na štadióne za Hornádom konal turnaj kategórie 10-ročných takého rozsahu, aký naše mesto ešte nezažilo. Záštitu nad podujatím prevzal futbalista Marek Janečka, jeden z hlavných strojcov nedávneho postupu Spišiakov do druhej ligy. Bývalý kapitán Trnavy či hráč českej Karvinej nám porozprával, ako sa zrodila myšlienka usporiadať veľký turnaj so 16 účastníkmi, na ktorom nechýbali týmy z väčších miest východného a stredného Slovenska, ako aj menších obcí v okrese Spišská Nová Ves. Tak v prvom rade my sme najprv rozmýšľali, že chceli by sme zorganizovať nejaký turnaj taký väčší, takého väčšieho razu a spolu s Kubom Duchom vlastne on to celé prišiel s tým prvotným plánom, že by chcel urobiť taký turnaj, tak sme si povedali, dobre, on určil kategóriu 10. Prvotný plán bol, že by sme chceli možno urobiť turnaj aj dvojdňový, takže predsa len bude to prvýkrát turnaj, kde bude množstvo mužstiev, takže vyskúšajme najprv jednodňový turnaj a otestujme sa, na čo máme. Domáci Spišiaci postavili až 3 mužstvá a hoci obsadili iba 6., 10. a 14. miesto, o výsledky v tejto najmladšej kategórii až tak nejde. Presne tak, ako vravíte, toto nie je vôbec podstatné. Tam vždy to bolo o nejakom jednom zápase, ktorý vás buď posunie vlastne medzi tých najlepších, alebo potom vlastne idete hrať o tie nepopulárne miesta. Ale celkovo s výkonom našich chalanov sme spokojní, ukázali bojovnosť, ukázali ten progres, o ktorý sa snažíme na tréningoch, takže za nás spokojnosť. A ja si myslím, že už len samotný takýto turnaj pre tých chlapcov je obrovský zážitok. Budú určite na to spomínať, lebo niekedy dávno sa turnaje robili síce halové. A ja viem, že chlapci už teraz sú muži a na to spomínajú stále. Prostredníctvom tohto turnaja sa Spišská Nová Ves chcela zviditeľniť aj ako futbalové mesto, čo nám potvrdil aj člen správnej rady FK Spišská Nová Ves Tomáš Cehlár. Jedným z cieľov vlastne aj to, aby sa naše mužstvá z našho mesta a okolia konfrontovali vlastne aj s mužstvami z iných okresov, z iných častí Slovenska a samozrejme s kvalitnejšími súpermi možno, ako sú zastupcovia vlastne tých prvoligistov, napríklad je tu Banská Bystrica, je tu Liptovský Mikuláš, je tu mužstvo z Prešova, čo je vlastne druholigista. Takže sme radi, že prijali aj tieto pozvanie, prišli k nám, aby teraz sme mohli fakt, že súperiť s tými najlepšími. Po 5-hodinovom maratóne zápasov sa vo finále stretli hráči Liptovského Mikuláša a Prešova a v dramatickom stretnutí Liptáci zvíťazili 4-3. Jeden z ich gólov bol doslova exportný. No, snažil som sa dať gól a vyšlo to. Takže sme rádi za každé víťazstvo, aj keď superi boli ťažkí a očakávali sme možno lepší výkon niektorých chlapcov, zvládli sme to. Liptovský Mikuláš dneska ukázal perfektnú kvalitu. Ja som to povedal aj skôr, že klobúk dole pred ich brankárom. Nakoniec sme sa dozvedeli, že chlapec je veľký talent a ide do Žiliny. Myslím si, že z veľkej časti Mikulášu pomohol on a Tatran Prešov, tak to už je rokmi overená kvalita, kedy vlastne oni tú mládež majú naozaj špičkovú a sme veľmi radi, že práve takéto týmy prišli k nám dneska na ihrisko a zaslúžene išli do finále. Viaceré týmy mali zo sebou aj početnú divácku podporu, zloženú najmä z rodičov nádejných futbalistov. V ružombergskom kútiku sme zbadali aj známu tvár bývalého futbalového reprezentanta Mareka Saparu. Svojho času autor 5 gólov v národnom tíme pozbudzoval svojho syna Matiasa, ktorý sa napokon s Ružomberčanmi dočkal konečného 3. miesta. Nádherný turnaj v krásnom prostredí. Vidno, že Spišská Nová Ves robí s tým futbalom veľmi seriózne, veľmi dobre a chvála Bohu, pretože je tu veľa talentu. Videli sme 3 družstvá v Spišskej Novej Vsi, ktorá vlastne fantasticky má množstvo tých talentovaných chlapcov, ktorí sa môžu rozvíjať a keď majú takéto prostredie a takýchto ľudí vo vedení, tak je to len chvála Bohu dobre pre náš slovenský futbal.